Milí priaznivci meditácie, naše telá sa skladajú z rôznych vrstiev. Máme fyzické telo, mentálne telo, čiže naše myšlienky, ďalej emócie a taktiež duchovné telo. Duchovné telo sa skladá z rôznych energetických alebo nervových centier, plexov alebo pletencov. Tieto sú rozložené predovšetkým pozdĺž miechy a navzájom sú medzi sebou prepojené vnútornou energiou. Aby prepojenie bolo dostatočne funkčné, rýchle a čisté, je potrebné, aby sme si jednotlivé centrá čistili. Okrem vibrácií využívame aj energiu rôznych elementov, napríklad zeme, ohňa, vody, vzduchu, éteru, svetla. Na dnešnom stretnutí sa zameriame na dva z týchto elementov, konkrétne na zem a vodu. Zem bude reprezentovaná soľou a voda svojím vodným elementom. V prírode sa zem ako soľ a voda najviac vyskytujú v moriach a v oceánoch. Moria a oceány majú pre náš život obrovský význam. Sú kolískou raného života a predstavujú veľmi dôležitú časť kolobehu vody v prírode. Na dnešnom stretnutí prenesieme silu morí a oceánov do našich príbytkov a použijeme ju pre čistenie svojich centier. Predovšetkým pre čistenie prvých 3 centier zhruba do výšky brušnej dutiny. Samozrejme, ak sa tieto 3 centrá prečistia veľmi intenzívne, tak bude to mať blahodárny vplyv aj na všetky ostatné centrá v našom organizme. Volám sa Silvester Iro a vitajte na dnešnom programe meditácie. Pre samotnú meditáciu, tzv. Kúpeľa nôh v slanej vode, budeme potrebovať niekoľko prvkov. Za prvé bude potrebný uterák, najlepšie takej veľkosti, že keď ho položíme na zem pred seba a neskôr naň umiestnime lavor s vodou, tak aby po jeho obidvoch stranách ostalo ešte trošku miesta pre umiestnenie našich chodidiel. Na uterák položíme lavor s vodou. Množstvo vody má byť približne také, že keď si o chvíľku položíme svoje chodidlá do lavora, aby nám voda siahala približne po členky. Teplota vody pre začiatok môže byť vlažná. Neskôr si povieme o rôznych vplyvoch, účinkoch iných teplôt vody, chladnejšej alebo teplejšej. Ďalej budeme potrebovať soľ. Soľ môže byť akákoľvek prakticky, nemusí to byť nejaká špeciálna z Himaláji a podobne. Poslednou vecou, ktorú budeme potrebovať, je džbán, krčach alebo pohár s vodou. Tento džbán s vodou oplachovacou neskôr použijeme na umytie si svojich chodidiel po kúpeli nôh. Teraz bude nasledovať krátka meditačná hudba v dĺžke asi 3-4 minút, aby ste si mohli počas nej pripraviť uterák, lavor s vodou, soľ a džbán s vodou na oplach.
Teraz pristúpime k dnešnej meditácii. Ešte pred ňou je však potrebné zdôrazniť, že všetky očistné techniky, ktoré robíme, v skutočnosti nerobíme. Pretože samotnou čistiacou silou je naša vnútorná energia. Ona presne vie, čo my potrebujeme pre naše prečistenie a dokonale ovláda všetky techniky, ako postupovať pozdĺž našej miechy smerom nahor. Takže my, čo jediné vykonávame, je to, že si ponoríme nohy do slanej vody a tak trošku jej pomôžeme v jej usilovnej práci. Takže predpokladám, že už máme pred sebou každý lavor s vodou. Do vody nasypeme soľ. Množstvo soli zodpovedá približne 1 až 2 polievkovým lyžiciam. Môžeme tú soľ teda trošku aj rozmiešať. A vo svojom vnútri, pretože sa ideme v skutočnosti rozprávať so svojou vnútornou energiou, môžeme poprosiť svoju vnútornú energiu, keď zároveň si položíme ruku takto nad hladinu, aby pripravila túto vodu pre náš očistný proces. Keď to vykonáme zo srdca, možno budeme aj cítiť, ako z našej pravej ruky vystupuje energia do vody. Teraz si môžeme zdvihnúť svoju vnútornú energiu a dať si bandán. Predtým, ako vložíme nohy do vody, ak máme na sebe dlhšie nohavice, uistíme sa, že ich máme trošku vyhrnuté, aby sa nám nenamočili. Nohy si vložíme do lavora s vodou. Ruky si môžeme položiť na kolená, dlaňami nahor. A sústreďme sa do svojho vnútra. Na začiatku meditácie zrelaxujme svoje dýchanie, a to tak, že budeme chvíľku pozorovať, ako sa telo samé od seba nadýchuje a vydychuje. Môžeme prípadne aj trošku prehlbiť svoj dých takým spôsobom, že po každom nádychu alebo výdychu dých na kratučký okamih zadržíme.
Teraz sa sústreďme do svojho vnútra a poprosme svoju vnútornú materskú energiu, aby sa v nás prebudila. Poprosme svoju vnútornú materskú energiu, aby sa v nás prebudila a aby cez miechu stúpala smerom nahor. Teraz sa sústreďme na chvíľku na dlane a prsty svojich rúk. Je možné, že na koncoch prstov alebo v dlaniach budeme cítiť jemné prejavy vnútornej materskej energie. Znakmi vnútornej energie sú napríklad pocity chladu v dlaniach či na koncoch prstov, alebo tepla, alebo jemného mravenčenia či šteklenia na koncoch niektorých prstov. Každý z našich prstov predstavuje určitú časť tela. A preto aj tieto signály sú pre nás veľmi dôležité, ale počas kúpeľa nôh a tejto meditácie nechajme ich všetky iba odplávať. Dovoľme svojej materskej energii, aby nás ona sama prečistila. Teraz ponechajme si pravú ruku položenú na kolene. Svoju ľavú ruku umiestnime hore nad hlavu, asi do výšky 10 cm nad vrchol hlavy. Skúsme vnímať, či cítime hore nad hlavou alebo medzi hornou rukou a hlavou prúd energie. Ak prejav energie cítime, tak môžeme hornou rukou pohnúť trošku rôznymi smermi. Môžeme ju posunúť trošku dopredu, dozadu, doľava, doprava, vyššie alebo nižšie a skúsme nad vrcholom hlavy nájsť ten bod, to miesto, kde je spojenie najsilnejšie. V závislosti od svojej vnútornej rovnováhy môžeme cítiť silný kontakt v rôznych častiach hlavy. Vymeňme si teraz svoje ruky. To znamená, položme si ľavú ruku naspäť na koleno a hore nad hlavu umiestnime pravú ruku. Tak ako pred chvíľou, znova skúsme zistiť, či cítime hore nad hlavou a medzi hornou rukou energetické prepojenie. Je veľmi pravdepodobné, že intenzita energie, ktorú cítime v pravej ruke, bude iná než v ľavej ruke. Môže byť silnejšia alebo slabšia. V každom prípade teraz sa zamerajme hlavne na cítenie tejto energie. A tak ako pred chvíľkou, znova môžeme ruku posunúť trošku dopredu,
dozadu, doľava, doprava, vyššie alebo nižšie a hľadať miesto najintenzívnejšieho spojenia. Pravú ruku si môžeme položiť naspäť na koleno. Avšak svojou pozornosťou skúsme zotrvať na vrchole hlavy. Zároveň môžeme skúšať vnímať prejavy energie v dlaniach alebo v prstoch rúk. A možno aj nad hlavou. Ďalším krokom bude, že z tejto pozície hore nad hlavou budeme pozorovať svoje myšlienky. Či už vidíme v hlave nejaké obrazy, nejaký dej, počujeme nejaké zvuky z minulosti alebo z budúcnosti. Skúsme to teraz a tu iba sledovať. Ak sme mali doteraz zatvorené oči, tak si ich môžeme otvoriť. Teraz si opláchneme nohy. Najlepšie takým spôsobom, aby sme sa nepozerali vôbec do vody. Pretože tá voda mohla do seba absorbovať nejaké problémy alebo negatívne energie z našich centier a je lepšie, ak ich nebudeme naspäť naberať cez naše oči. Takže si zoberieme oplachovaciu nádobu, krčach, pohár, fľašu. Zdvihneme si jednu nohu nad hladinou vody a opláchneme ju. Nohu môžeme položiť vedľa lavora. Zdvihneme druhú nohu a rovnakým spôsobom ako pred chvíľou s pravou opláchneme ju. Samozrejme, že sa môže stať, že letmo nahliadneme do tej vody v lavori, ale to nevadí. Dôležité je, aby sme sa veľmi úprene do nej nepozerali. Ak je to potrebné, môžete si teda utrieť vaše chodidlá
alebo ich môžete iba nechať položené na uteráku, aby trošku vyschli. A voda, ktorá je tu použitá, tak táto sa následne vyleje najlepšie do záchodu, do záchodovej výlevky. Po vyliatí vody sme lavor vypláchli vodou a odložili. Na záver meditácie si môžeme znova vyzdvihnúť svoju vnútornú energiu a dať si spoločný bandhan. Ešte by sme spomenuli niekoľko praktických poznámok. Ako dlho robiť kúpeľ nôh? Doporučuje sa jeden kúpeľ nôh robiť približne 10 až 15 minút. Niekedy sa stane, že počas samotného kúpeľa začnete na svojich chodidlách cítiť také jemné brnenie. A to znamená, že tá voda už relatívne nasala určitú energiu z nášho tela a ak chceme dlhšie zotrvať v kúpeli nôh, tak sa doporučuje vymeniť si lavor a doniesť si čerstvú vodu. A takýmto spôsobom je možné opakovať tento postup niekoľkokrát. Akú teplotu vody zvoliť? Ak niekto má väčšie problémy na ľavej strane energetické, tak sa doporučuje použiť teplejšia voda. Ak má niekto problémy na pravej strane, tak chladnejšia voda. Ak chcete zvýšiť účinok čistenia, tak môžete urobiť aj taký postup, že použijete dva lavóry. Jeden pre ľavú, druhý pre pravú nohu. Pričom voda v ľavom bude teplá a v pravom bude studená. Takýmto spôsobom je možné zvýšiť efekt a účinok meditácie. V určitých zvláštnych prípadoch, ak je niekto príliš veľmi naľavo, tomu hovoríme, alebo má príliš veľké bloky na ľavej strane, a obzvlášť u žien, tak niekedy sa doporučuje, aby sa kúpeľ nôh nerobil, pretože ten oplachovací element môže človeku veľmi prečistiť pravú stranu a posunúť ju trošku doľava. V takom výnimočnom prípade je dobré zvážiť použitie radšej čistenia sa plameňom sviečky. Ale to je zase očistná technika, ktorú si vysvetlíme na jednom z ďalších našich stretnutí. Bežne 10-15 minútový kúpeľ nôh raz denne je veľmi účinný. Otázka, že v ktorej časti dňa ho robiť, najlepšie ho vykonať napríklad, keď sa vrátite popoludní z práce domov alebo zvonku, zo školy a potrebujete si prečistiť svoje vnútro, alebo je veľmi účinný aj tesne pred spaním. Ľahšie sa po ňom zaspáva. Snáď ešte by som povedal, že tak ako mnohé očistné techniky, ktoré robíme, tak skutočné účinky sa prejavia až po určitej dobe. Ale môžeme povedať, že kúpeľ nôh
je jednou z najúčinnejších techník, pretože ako sme na začiatku naznačili, tak prečistie všetky tieto 3 dolné centrá naraz. No a naspäť ku prírode, tak samozrejme, že kúpeľ nôh je ideálne vykonávať v prírode, v mori alebo v oceáne. A ak to nie je možné, tak napríklad sa dá vykonávať aj v jazerách alebo v riekach. No a každodenne, keďže mnohí z nás, alebo väčšina z nás pravdepodobne nemáme hneď vedľa bydliska jazero ani rieku a už vonkoncom nie je more alebo oceán, tak takýto labor s vodou, so slanou vodou je viac ako postačujúci. Prajem vám všetkým veľa radosti pri robení si kúpeľa nôh. Naše energetické centrá sa nám všetkým za ne poďakujú.